Prípadné výškové nerovnosti zarovnáme hoblíkom a povrch pred položením ďalšej vrstvy zametieme. Pri previazaní dbáme na kolmosť a rovnosť, a to aj v zvislom smere. Ak používame tvárnice bez pera a drážky, musíme naniesť lepiacu maltu aj na ich zvislú stranu. Pri murovaní vnútorných nosných stien používame tvárnice s vyššou pevnosťou s hrúbkou 250 alebo 300 mm. Pevnosť pórobetónu Ytong je vo všetkých smeroch rovnaká, takže tvárnice môžeme ľubovoľne otáčať a ich nosnosť sa pritom nezmení. Chvíľu mi trvalo, kým som pochopil, ako to na takej stavbe chodí, ale predvádzací majster mal so mnou trpezlivosť a všetko mi vysvetlil. Na murovanie sa používa malta Ytong. Pochopil som, prečo sa jej hovorí lepidlo. Svojím charakterom totiž lepidlo veľmi pripomína. Príprava malty je veľmi jednoduchá. Na jej zamiešanie stačí bežná elektrická vrtačka, takže na stavbe sa zaobídeme aj bez miešačky. Malta sa nanáša v tenkých vrstvách a preto jej na celú stavbu v porovnaní s klasickou technológiou spotrebujeme veľmi malé množstvo.